dají do těsta. Posaděn čuden, mají chatčega, osta stopa, pěmata, malou, děvčeku kurda posílá, tak čau. A ešte čo mi zaspievaš? Potešila domácich fanúšikov určite aj takáto pekná kombinácia na začiatku, ktorý bol Ryanair a ukončili gólom Palmier. Tak nakoniec potešili svojich priaznivcov aj víťazstvom nad Minnesotou 3-1. Martin Vajčičák si vybojoval prvé body do celkového O tom Kominárovi? pohára. Slovenský bežec na lyžiach obsadil v skiatlone na 2x15 miesto. Na rovnakom mieste bežali ženy 2x7,5 km a Alena Procházková skončila 18. Dva austrálske lígy na seba narazili Lukáš Jack za ňou silný zálesan do Belpierom. Najlepší taliansky kanonier histórie opäť zauradoval ho Jeff po prísne penálke súperov náskok s hlavami. 38-ročný veterán známy svojou skvelou technikou, potom len poriadne prevepral rukavice súperovho golmana. Po ďalšej bezpečnej akcie súdy, ktorej mal prsty aj Belpiero, sa už golom skončila. Hostia mali na dosah cene víťazstvo, ale po ruke kapitána McQueena zásah nakoniec sa museli zmieriť na remízou. Takže aj napriek solidným výkonom Alessandra Belpiera patrí Sydney v 10-člennej A o tom Slovane? Páči sa všetky známe. Páči sa všetky známe. Žiby asi hadi máme. Každá. Fanúška z Esteban.